Ryba Košice uvádza Veľký tresko prichádza. Z mráka sa stmieva, sa hranolky sa blížia. Všetkými olejmi mazané našu domovinu ničia. Podlá špageta sa rodnou hrudou hadí. Sliská je, mrská je, nemáme ju radi. Nebo plné imperialistických oblúd. Je to pliaga, tento fast food. Beda pre beda, hambáč útočí. Nájde sa hrdina, čo s ním zatočí. Oj, tresko, jedlo nášho rodu, tas svoj rožok za našu slobodu. Tas svoje rožky slávne, zlož hambáče a hranolkám to osol krásne. Aj špagety by si veru zaslúžili, príučku, akú ešte nezažili. Sláva mu, sláva, všetci ho žerieme, veľkého treska, včera, zajtra a aj dneska. Tlieskajte, tlieskajte novému obalu, krásny je, rozkošný, zaslúži pochvalu.